pozvanie aj sem k nám do Haliče a ja verím, že si to dnes užijete, že sa naučíte aj nové veci a chcem vám povedať, že na tejto dnešnej hodine budeme spájať tanec s jogou. Budem spájať tanečné pozície alebo tanečné prvky s jogovými pozíciami. Bude to trošku také poprepletané a nemusíte sa vôbec ničoho báť. Budem používať úplne jednoduché veci z tanca, úplne jednoduché pozície z jogy. Poznáte bojovník 1, 2, 3, rozviniem ho na nejakú rotáciu a to je všetko. Žiadne ťažké pozície jogové tam nebudú, takže vôbec sa nemusíte toho báť. Čo sa týka tanca, ja sa chcem spýtať, máte skúsenosť s tancom? Áno. Alebo tancujete hopčo, zumba, aerobík, ja neviem, hopčo, spoločenské tance, ruky hore, kto áno, či nie radšej, tak je to pol na to. Prosím vás pekne, budeme trošku potrebovať takej koordinácie na tejto hodine. Ak sa niekomu bude zdať, že to nezvláda, ja si myslím, že to nikto z vás nebude taký, lebo ja pôjdem veľmi pomaličky a ja vás budem sledovať, ak je to bude trošku tma, ale ja si vás očekujem. Ak náhodou nebudete si istí s pohybom, neprestávajte len cvičiť, lebo ja vás to budem učiť postupne. Ako náhle prestanete cvičiť, stratíte tú niť a nebudete sa vedieť ďalej napojiť. Dobre, čiže hoď čo, len neprestaňte cvičiť, len sa ma snažte napodobniť v tej tanečnej časti. A čo sa týka tej jogovej časti, tak jogu poznáte, viete si pozíciu uľahčiť, sťažiť obyčajných bojovníkov. Bude tam Paršvokonásana, čiže pozícia, ktorú môžete kľudne urobiť hlboko. Kto potrebuje, tak si uľahčiť tú. Poznám. Prišli ste sa v podstate zabaviť a užiť si niečo, tak keď sa uvoľníte pri tom, tak to bude super. תרצה רוח, קבל רינת, עמך סגבנו, תארנו נורא. אנא בכוח, גדולת ימינך, תרצה רוח, קבל רינת, עמך סגבנו, תארנו נורא. אנא בכוח, גדולת ימינך, תרצה רוח, קבל רינת, עמך סגבנו, תארנו נורא. נא גיבור דור שייכותך, כבבת שומרי, ברכם תהרם, רחמי צדקתך, תמיד גומלם, חסין קדוש, חסין קדוש מאוד אותך, להולדתך, יחיד גאה